No, jak to vidíš? Koľko bude stáť tá rekonštrukcia? Neznám. Ale má to byť prekvapenie pre farára, takže keď budeme mať zase 5 milióny tej čechunskej starodávnej meny, tak pôjdeme za ním do Trebišova a mu to dáme. Že to bude trvať rok. Uvidíme. Známe tam pridať dajaké rané smeny, alebo dáco? Rané smeny? No, láska sa na čas nepýta, Matúška. A keď sme už pri tom, nešla by si so mnou na raňajky, keď tu skončíme? Mm, nie. Mm, ja mám na mysli naozaj niečo hlbšie. Nechcem. Pretože som kontroverzný podnikateľ. Nie, pretože si na prvý pohľad svinia. No veď toto. Mm. Ja sa chcem zlepšiť. Teraz som sa dokonca aj navíjal. Teba by nebavilo otvoriť ma ako veľkú knihu a nájsť vo mne aspoň jednu dobrú stránku. Nie, pretože ty si tlstá kniha, sraček, vieš. To je 500 strán hovna. Jedna stránka je možno lepšia, vieš, ale tých 499 ty musíš prelistovať ako príbeh kreténa. Ešte aj s pornografickými ilustráciami. Ty si taká úžasná. Vieš, ako by sa mohla volať tá kniha? Polepšený kretén? Biblia kretenstva. Vieš, nie, Biblia, nie. Nie, veď si kresťan, prosím ťa. A mala byť dve základné časti. Starý kreten a nový kreten. Martuška, čím väčšiu pičovinu mi povieš, tam viac ťa milujem. Čo s tým, Tado!